Drahá Francesca, dúfam, že si v poriadku. Neviem, kedy môj list dostaneš, niekedy potom, ako odídem. Teraz mám 65 rokov a už je to 13 rokov, čo sme sa spoznali. Pamätám si na všetko, na tvoju vôňu i chuť pripomínajúcu leto. Dotyky tvojej pokožky. Občas sa cítim ako ten svet Bohom opustený. Nerad ľutujem sám seba, taký nie som. A väčšinou sa tak ani necítim. Som vlastne rád, že som ťa našiel, že viem, že existuješ. Mohli sme sa minúť ako dve zrnka kozmického prachu. Boh alebo čokoľvek, čo si človek vyberie ako názov pre rovnováhu a poriadok, sa neriadi pozemským časom. Pre vesmír nie je veľký rozdiel medzi 4 dňami a miliardou svetelných rokov. Milujem ťa hlboko a bezvýhradne. A nikdy sa na tom nič nezmení. Posledný kovboj, Robert. Toto bol úryvok z dnešnej knihy dňa. Dnes som si pre vás vybrala už nestarnúcu klasiku zo žánru romantickej beletrie. Myslím, že každý milovník romantiky už niekoľkokrát videl film, ale nie všetci čítali aj literárnu podobu tohto príbehu. Ja som si na ňu našla čas a nebola som sklamaná. Kniha ponúka oveľa hlbší zážitok. Láska medzi fotografom Robertom a farmárovou dcérou Francescou je nesmrteľným romantickým príbehom, ku ktorému sa vždy rada vraciam. Čo ja na tejto knihe oceňujem najviac je to, že pripomína nám ženám, ale určite aj mužom, že láska je stále na tomto svete a zázraky sa dejú oveľa častejšie, než by sa na prvý pohľad zdalo. Odporúčam si tento príbeh nielen pozrieť, ale najmä prečítať.